Takže takto to vyzeralo na Rušňoparáde v roku 2017, minulý rok, no a ja už po svojich oboch stranách vítam organizátorov aj tohto ročnej Rušňoparády. Zdravím pri sebe pána Tomáša Kováča, hovorcu Železničnej spoločnosti Slovensko. Krásny dobrý večer. Dobrý večer. A aj pána Ľubomíra Lehockého z občianskeho združenia Detská železnička. Dobrý večer aj vám, prajem. Dobrý večer. Ja som sa práve dozvedela v tejto chvíli od vás, že Rušňoparáda slávi tento rok svoje 18. Čiže nám konečne dospela. Čo na návštevníkov čaká tento víkend? Aký program ste si pre nich pripravili počas tohto víkendu? Môžem začať ja. Tento rok bude v mnohých veciach aj podobný, ako býval po minulé roky, ale takisto aj v niečom taký novší. Mm-hmm. Napríklad mnohých fanúšikov železnice bude zaujímať určite najmodernejší rušeň, ktorý máme ako národný dopravca vo svojej flotile, a to je rušeň Vectron, ktorý dokáže ísť až 200 km za hodinu rýchlosťou. Takisto budeme mať vystavené elektrickú poschodovú jednotku, budeme mať vystavený napríklad vozeň z krásneho projektu Tram. Je to taký umelecký vlak, ktorý premáva medzi Bratislavou a Viedňou. Uh-huh. A pravidelne tam majú umelci vystúpenia a takisto aj vystúpenia čakajú na návštevníkov Rušňoparády. A určite mi nedá nespomenúť vystúpenie hudobnej skupiny s hudbou vesmírnou, ktorí odspievajú určite aj známu pesničku Ideme vlakom. A toto vystúpenie čaká na návštevníkov od 13:20 v sobotu. Čiže v sobotu. Aké sú momentálne ten proces prípravy? Máte už všetko pripravené, alebo sa ešte nejaké veci dokončujú? Tak určite sa všetko dokončuje, finalizuje. Mnohí tí účinkujúci, myslím, tie historické vlaky, tí predstavitelia, záchrancovia historických vozidel ešte len prichádzajú. Môžem povedať, že už nám dorazila párna lokomotíva z Českej republiky z Hradca Králové. Máme tu už vzácne historické vozidlá z Budapešti. Čakáme, keď Tomáš spomínal, že teda predstavíme najrychlejší moderný rušeň Vectron, tak zase predstavíme aj najrychlejší parný rušeň Albatros, ktorý bol vôbec v histórii Československa najrychlejší a dosiahalo rýchlosť ponad vyššiu, teda ako 160 km za hodinu. No a takže to všetko sa finalizuje, ráno sa to uzavrie a otvoria sa vlastne brány pre verejnosť o tej 9. hodine. Môžem akurát povedať, že v tomto roku jednak nás čaká asi veľmi dobré počasie, veľmi bohatý program, všetko sa totiž deje ako keby pod rúškom alebo v atmosfére 170. výročia železníc na Slovensku. A teda aj tá ponuka, tá ukážka je bohatá. Žiaľ, depo Rušňové je vždy pripravené, alebo teda bolo určené a vystavené na prácu, na zabezpečenie vozby. Je úžasné, že Železničná spoločnosť Slovensko raz ročne takto umožní verejnosti sa pozrieť do toho depa, ale to depo nenafúkneme, takže chceme upozorniť ľudí, že teda ten predaj stupeniek bude konečný na ten deň, ale budú mať možnosť, alebo už teraz možno odporúčam, aby sa prišli pozrieť, povedzme v nedeľu, kedy to býva trošku voľnejšie. Takže, ale ja si myslím, že dobrých ľudí sa všade veľa zmestí a keď sa vystriedáme, tak uvidí to čo najviac ľudí. Tak aj to dobré počasie asi teda zrejme spraví svoje a priláka tam naozaj, môžeme asi hovoriť o stovkách návštevníkov, myslím, že takto. Môžeme hovoriť doslova o tisícoch. Minulý rok sa vystriedalo v DP okolo 15 000 ľudí. A predpokladáme, že tam niekde by sme sa mali zastaviť aj tento rok, presne ako Ľubo povedal, že nie je to nafukovacie, čiže musíme trochu aj obmedziť tie vstupy, nakoľko predsa len depo má množstvo miest, ktoré sú také zradné ako opravárenské jamy a tak ďalej. Uh-huh. A tak ďalej. No, čiže akurát ich môžeme aj asi vidieť. Presne tak, to sú na oni. Na obrazovke, to sú oni, áno. Dobre, v poriadku. V reportáži, čo sme mali možnosť počuť teraz pred našim rozhovorom, tak zaznila informácia, že teda minulý rok bola sprístupnená návštevníkom aj akási kyvadlová doprava, nejaké autobusy, aj nejaké vlaky, tak odporúčate možno aj tento rok, aby tí návštevníci nechali tie autá doma a prišli radšej možno tou MHDčkou alebo pešo? Jednoznačne. My sme fandovia vlakov, takže chceme, aby teda ľudia cestovali najmä vlakom, ale aj z praktického a ekologického hľadiska je naozaj dobré, aby auta nechali domov. Doma bude sprejaznená jednosmerne sprejaznená ulica pri Bitunku. To znamená, že to bude ako keby ďalšie také upozornenie pre vodičov. Určite nech hľadajú parkovacie miesta oveľa ďalej od depa, pretože tam tieto možnosti nie sú. Ale ako ste spomínali, železničná spoločnosť bude každú hodinu zadarmo bezplatne z hlavnej stanice kyvadlo vypravovať vlak
veľký vlak, teda kapacitne do depa, a takisto dopravný podnik mesta Košice zabezpečil pravidelnú, teda v hodinových intervaloch pravidelnú bezplatnú dopravu autobusom. No. Majú si so sebou návštevníci nabaliť aj nejaké jedlo, alebo občerstvenie bude pre nich pripravené? Máme tam naozaj množstvo stánkov s jedlom, s najrôznejším občerstvením, od typických slovenských špecialít cez v podstate čokoľvek. Čiže myslím si, že ponuka jedla je naozaj, naozaj bohatá a nájde si každý to svoje. Okrem iného sa bude dať nájsť napríklad aj v reštauračnom vozni. No, super, to môže byť také zážitkové celkom. Ak by ste mali ešte vyzdvihnúť možno každý zám za seba, také tri naj. Prečo by mali ľudia prísť na tohto ročnú rušňoparádu? Možno aj nejaké tie najvýnimočnejšie modely vlákov nostalgických, ktoré tam budú? Tak v každom prípade nepredstavíme iba modely, ale samozrejme budú prítomné aj modelárske vozne, dokonca budú 4. Ale predstavíme tu vozidlá, ktoré sa tu nikdy ešte nepredstavili, takže sú to určite ťahaky, či už maďarská párna lokomotíva z roku 1900. Po 15 rokoch verejnosti predstavíme síce ešte neúplne dokončenú lokomotívu 434 z roku 1917, to znamená 101-ročnú babičku, ktorá sa do depa dopravila po vlastných, ale ešte nie na vlastný pohon. A určite ten Vectron, ktorý tu je vlastne z tej novodobej techniky, ale skrátka ten prierez tou historickou a modernou technikou bude taký komplexný, že ľudia, ktorí majú radi železničné vozidlá a železnicu, si tam naozaj prídu na svoje. A určite chceme povedať, že je to podujatie rodinného charakteru, takže program pre celú rodinu. Mne sa veľmi páči, pardon, že vám do toho skočím, ako vy o tých vláčikoch rozprávate, ako o ľuďoch, naozaj vidno, že ten vzťah k tomu tam máte. Majú svoju teplotu, majú svoj vek, občiansky, technický preukaz. Je to tak. A správajú sa nevyspytateľne niekedy. Ako mi ľudia? Ja ešte, ak môžem, povedal by som napríklad, budú aj výlety do okolia zabezpečené aj napríklad takým jedným z najnovších prírastkov tiež. Je to motorová jednotka Mravec. To je také ľudové pomenovanie, alebo teda už taký zaužívaný názov. Je to modernizovaný, relatívne dosť starý motorový vlak, ktorý je ale prerobený na najnovšie štandardy, je tam nízkopodložný vstup a opäť budú mať možnosť ľudia vidieť a odviesť sa v niečom, čo je prerobené na Slovensku slovenskými rukami a do skutočne moderných štandardov. Mm-hmm. Ale takisto pre mňa asi najzaujímavejšie a pre množstvo ľudí bude práve ten Vectron. Je to úžasná, rýchla mašina, ktorá zabezpečuje nám to, že už aj rýchliky začali jazdiť s rýchlosťou 160 km za hodinu. Čiže je toho naozaj veľa, na čo sa dá pozrieť na rušnej paráde. Super, tak určite sa veľmi všetci tešíme. Mne možno ešte napadla teraz taká len doplnková otázočka, keby si ľudia chceli zobrať možno aj svojho domáceho miláčika, psíka. Tam je to nejak povolené, či so psíkmi radšej nie? Musím povedať, že je to viac menej ochrana kvôli tým psíkom. Organizátor si vyhradzuje právo posúdiť, či teda zvieratko do areálu vpustí alebo nie, ale vzhľadom na to, že je tam naozaj dosť veľa hluku, prachu, syčania, pískania, to sú všetko veci, ktoré na zvieratko nevplývajú. Veľmi pozitívne, ja osobne takisto od Vianoc doma pestujem malého jazvečíka, ale nechám ho pre istotu doma. Pestujete psíka, chovate vláčiky. Dobre, super. Mimochodom, ste spomínali zvieratka, budeme tam mať určite aj farmu na Kolajniciach. Teraz bol pred chvíľočkou závod. Presne tak, takže takzvané hladkacie zvieratka budú k dispozícii, ale tie budú ďalej od tých ruchov. Jasné, dobre. Takže pozývame ešte raz aj touto cestou, teda všetkých návštevníkov. Poďme si už len na záver zhrnúť teda nejaké časy, kedy zajtra štartujete, dokoľkej budete a možno aj na tú nedeľu. Nejaké základy? Začíname o 9 hodine ráno, končíme o 17.30 v sobotu. Pozor, tam je ešte taká možno, že taká zaujímavosť. O 20. hodine a 30. minúte budú môcť návštevníci si prísť na pol hodinu odfotografovať nočné depo. Na točni vystavíme niekoľko vozidiel pri nočnom osvetlení, to znamená statívy, dobré fotoaparáty a naozaj to stojí za to. Na druhý deň v nedeľu takisto otvárame o 9. hodine ráno, ale zatvárame o hodinu skôr. Ale kto si ešte na stránke www.rušňoparada.sk nájde informácie o tých mimoriadnych nostalgických vlákoch, ktoré tu nebudem rozvádzať, tie idú aj skôr, môžu využiť túto. Vedia si to všetko návštevníci pozrieť na webe. Ďakujeme vám, páni, veľmi pekne. Tešíme sa aj my na víkendovú rušňoparádu. No a vy si už v týchto momentoch budete môcť pozrieť zaujímavý film s názvom Rapotanky. Ide o dokument, ktorý natočil náš bývalý kolega, mladý chalan Šimo Šebo.